Τι κοντεύω πιο χάρκα. Τι κρέας πρόστα. Νέλη στουγενά. Δόπρα πες. Νίκη, πόγια και πλέησε. Σούπερ κρέφα. Ευχαριστώ τώρα, τι τέρας. Για να νερό. Ναι, ας πω. Ja to robím ako kedy. Keď mám prichystanú fotku a mám nejakú tému, že sa mi to hodí, tak väčšinou sa snažím od tej 9. ráno, alebo možno aj skôr, aby som stihla ešte vlastne tých ranných ľudí, než idú do práce. Alebo potom je dobre, si myslím, že pridať fotku na obed, kedy ľudia idú na obed, obedujú a sú na telefóne. A potom určite večer. Večerné hodiny sú najlepšie. Áno, aj takýto prehľad má o vás Zuzana. Mohli by sme sa ísť inak ubytovať a mohli by sme sa ísť najesť. Inak, babi, viete, kde spíte? Babi, spíte hentam v tej bude. Máte 3 lehatka a toto pekne, tuto budete vo vnútri. No to ďalej to prieme na recepciu, nechcem im to zašpiniť. Joj, dobrá je tá voda v tej fontáne. To, že si Zuzka umývala nohy vo fontáne v luxusnom hoteli, ma vôbec neprekvapilo. Ona je spontánna, je jedno, čo si kto myslí. Ale je teplo. Taká, jak ošťata. Tuto ľudia si tu večerajú a... Tak poďme tu po chodníku. Dobre. No Zuzana bez tých bod. Dobre, ja. Ideš moja. Pozri sa. Kráľovna Instagramu má na dnes odrobené. Šichta sa skončila a teraz horsa do luxusného hotela. Oh,